Prepačte mi, ale bol som hrozne hladný. Tie jelenie hlavy, to sú strašné opachy. Hmm. Ale už sme pasovali aj ťažšie veci. Ja nehovorím o tom, aké sú ťažké. Ale ja už vidím, ako sa tam predierame cez les s tými parohami. Ja mám nápad. No sused má takú skvelú kaličku, čo keby sme si ju požičali a prevezieme to na niečo. Jarku, super, ja už sa vidím, ako sa tam motáme cez les s tou káričkou. Bacha, fyždy. Super, že ste tu, chlapi. Potrebujem pomoc. Súrne. Čo, zasa si rozhadzoval klince po lesnej ceste a máte defekt? Nie, nie, nie. Hľadám pašerákov. Ale nie naozajstných, takých ako že... To je vtip? Nie, není to vtip. Ja neviem nikoho nájsť a máme ten konkurs do policajného zboru. Veď aj Mikita tam je prihlásený, veď viete, Ujo. A ja potrebujem tých oných, figurantov. Ešte o to... Na to zabudni, nájdi si niekoho iného. Ale nie, veď nemusíte nič robiť, len chodiť po lese hore, dole, veď to máte nacvičené. A pašovať, aj to máte nacvičené. To čo je za blbosť toto? Ale nie, Ujo, Emil, dostanete za to aj zaplatené. Ja musím niekoho nájsť, lebo ak nikoho nenájdem, tak Julo na mňa bude zjapať ako orangután. Počkej. A aký tovar budeme pašovať? Hm? To je úplne jedno. Čo máte doma, dajte do vakov, choďte do lesa, tam ide o to, aby si to henty nemleheti nacvičili. My šašov nikomu robiť nebudeme. Dobré, mladý, dobré. Len za to, že si to ty. Ale máme to u teba. Jasné, máte to u mňa, chlapi. A najlepšie bude, keď budete chodiť z ukrajinskej strany na Slovensku, dobre? Áno, aj tam. Super, Ujoženia! Perfektne, držte sa, chlapi, vidíme sa. Je to možné, že je to až taká banda debilov?